Čaute kamoši, dnes mám tu pre vás update ohľadne mojej roboty na univerzite v Amerike. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, moje meno je Adam a som študentom a taktiež hrávam futbal tu na univerzite v Amerike. Dnes si preberieme jednu tému a to je práca v Amerike, respektíve ako to funguje a či je to vôbec legálne. A viem, že veľa z vás mi písalo ohľadne toho, takže vám k tomu viac poviem a taktiež vám poviem, akú prácu som ja dostal a čo budem robiť. Takže ako študent na univerzite v Amerike mám legálne povolené pracovať tu na campuse a počas semestra mám dovolené pracovať 20 hodín týždenne. A ako som sa ja dostal k práci, tak bolo to pomerne dosť zložité. Oni tu majú po celej Amerike vlastne takú jednu aplikáciu, ktorej sa dajú zháňať legálne práce. No a ja som si našiel tu na univerzite prácu a ako viete, tak ma prijali, takže som začal pracovať. Je to taká budova, v ktorej je jedáleň, rôzne konferenčné miestnosti a ja tam budem pracovať ako front desk. No a čo všetko to obnášalo? Na začiatku ma teda museli prijať, bol som teda na interview, videjko o interview si nájdete na mojom profile. Potom ako ma prijali, tak mi vystavili taký papier a so všetkými mojimi dokumentami som musel ísť na Social Security Office, kde mi museli dať Social Security Number. To Social Security Number je niečo ako občiansky a tu v Amerike a všade, kde by som mohol teda pracovať, tak prvé, čo si odo mňa vypýtajú, je to. Ako náhle som si vybavil to, tak som musel ísť na oddelenie ľudských zdrojov, kde mi pomohli si vytlačiť ďalší nejaký dokument, ktorý som potreboval dokladovať. A išiel som do banky si vytvoriť účet. A ako náhle som mal bankový účet, tak som v podstate už bol v pohode a všetky tieto údaje som im tam vyplnil. Na tento týždeň už začínam teda pracovať, takže vám ukážem, že čo vlastne budem robiť. A kľudne mi napíšte do komentárov otázky ohľadom práce, pretože viem, že veľa z vás to zaujímalo. No a ešte, aby som nezabudol, tak dostal som takéto trička v mojej robote, tak vám ukážem, že ako vyzerajú. Tak toto je prvé. Celkom fajn, akože že nám dajú takéto aj trička do práce a môžeme reprezentovať. No a toto je druhé, takže tak. Takže napíš do komentáru, či ťa zaujíma a vidíme sa v ďalších videách a čaute.